Tie prachy už doniesli? Už sú na stole. Toto myslíme vážne. Čo, milión presa nemôže ležať na stole bez dozoru. A tiež sa obávam, či sa tie hyeny nebudú cítiť dotknuto. Ale ja seriem novinárov. Hovorím o tomto. Armor na hrudi. To už na tú tlačovku rovno vezmeme aj deda. Kurva, choďte sa prezrieť rýchlo. Majka, najlej mi niečo. Keby si si to nevšimol, tak je po nás. Ešte jedna vec. Čo? Prečo milión? Aby to malo váhu, nie? Musia vidieť, že nám na tom naozaj záleží. No dobre, ale nebudú sa pýtať, odkiaľ tie peniaze sú? Neboj sa. Nebudú sa pýtať nič. Lebo im to nedovolíme. Ty máš rifle? No jasné. Že keď ide o takéto vážne veci, nemám čas na oblek. Dúfam, že ty tam nechceš ísť v kravate. Prines mi rifle. No. Pustite hyeny.